Skrzydła służą do latania. Do latania! Proszę. Quem vos deu autorização para estar no meu jardim? E o jardim é meu, e o jardim é só para mim. Vem. Sebecki obora. Kniežatá, princovia, slávni králi, pred dračou skalou všetci stáli, nik neodolal odmene, získať ruku princeznej, získať ruku princeznej. Prvé tri hlavy padli naraz, ďalšie tri honí, kto bol náraz, posledné tri ako bič, porazil draka ako nič, porazil draka ako nič. Víš, Bazaza. I druhý charesut, Baťom. Ej, zadáš to nezvedeško, já jsem. Čím to jsou? Pokud vás se poznává? Pozri, čo skladujem. Nie, teraz nemám čas. Táto, aspoň sa pozri. Nie. Možno druhý raz. Táňa? Čo to máš? Je to tam. To je obrovský komín. Bim, bam, bom, bim, bam, bom, bim, bam, bom, bim, bam. Ticho! Hovorím, že nemám čas. Maria! Madame, allez! Hop! Hopa! Madame, allez! Hop! Hopa! A teď, když se mal, na to sám bráníš? On neví, co činí. No fuj! Já moc dobře vím, čeho činím. A jak byla krásná. To nebyla smrt, pane. Byla to jen nebohá ženština, která nic netuší, posadila se do třetí řady, no.